Dovolenková sezóna je za dverami. No a keď sa chystáš toto leto do Španielska, tieto vína tam musíš na teraske jednoznačne ochutnať. No a ak nikam necestuješ, kúp v Lidli olivy, chamon, manchego a sprav si španielský večer doma. Miluješ bublinky? Potom objednaj kavu. Španielský ekvivalent šampanského za zlomok ceny. Si na víno blanco? K tapas je najsvieže verdejo. A k rybám a morským špecialitám aromatickejšie a jemne slané albarino. Alebo piješ radšej víno tinto. Môj tip, ktorý väčšina turistov minie. Ovocná garnača. Tu si môžeš kľudne dať aj len tak, bez jedla. Alebo chceš klasiku k večeri, ktorá bude chutiť každému. Potom zvol Španielsku odrodu číslo 1. Tempranillo. Teraz si hovoríš, no dobre, Gabi, ale kde je Rioja? Rioja vlastne nie je odroda. Je to jedna z najlegendárnejších vínnych oblastí na svete. No a to by sa do tohto videa už ozaj nezmestilo. Ale ak ťa zaujíma, ako si vybrať dobrú Rioju aj u nás na Slovensku v obchode, čo sledovať na etikete a ako sa v tom celom nestratiť, napíš mi do komentára Rioja a ja ti pošlem link na stiahnutie mini sprievodcu zdarma.